Vítajte pri druhom mojom videu. Ale nie. Čaute ľudia. Toto je moje druhé video. Aj druhá epizóda Science Row. A pustíme sa do toho. Akorát teraz nás naháňajú títo vandaly. Takže som úprimne zvedavý. Áno, nachytali sme ho. Kújte sa. Tady to môžeme odstreliť z hlavu. Ľudne. Ježiš, stoj! A kamarádi mi hovorili, že dneska mám natočiť nejaký fakt dobrý, že budem si tu iba byť, tak. A vieš čo? Lebo v Science Row sa má behať po meste a tak som si povedal, že natočím také video, že teraz tu budem hento, počkajte. Pardon. Dneska budem točiť Are you got smoky? Úplne blízko. Počkajte. Jak sa má? Ja. Náš starúčký Science Row. Počkajte, niečo musím urobiť. Áno. Dobre. Môžeme začať. Čo ti dáva? Krásne. Tak budeme musieť dať s týmto, lebo sa mi vybíja ovládač. A máme ešte aj jeden. Dosť čudné. Ja už by som chcel nejaký nožík. Ale jak vidím, nikto tu nemá také nožíky. Takže ty by si mal? Takže nie? Ty nie. Takže ty nie? Ty máš úplne nejakú starú peňaženku tu. Hej, kúkajte sa. Niečo im robím. $5, za to si asi nožík nekúpime. Oni to môžu povedať policii. Ale však policia si majetek nájde. Áno, ja chcem leták. Stojte sa. Áno. Už nemôžeš ísť. To sme boli aj minulé. Ukážeme si, jak behať. Aha, ja že môžem behať aj po hentom, tak čo? Nevadí už. Ale aj tak sme nezomreli a to je asi v pohode. Nie, nechceme tvoj, vypredaj. Že mu praskla kebula. Ja, že to sú peniaze, to sú nejaké staré noviny, že z Baumaxu. Nie, že to mal tie, jak sa volá, z Lidlu, viete? On mal také z Lidlu, viete, peniaze. A s tým sa chvastal. A že, chce si niekto kúpiť rožky, keď nie, tak mi zavolajte. Takéto hovadiny. A že, keď si kúpiť rožky, máte ešte aj Baumaxku metlu. Vieš, takto vás každý môže oklamať. Všetko vás môže oklamať. Všetko, ale aj každý človek.
To bol shakeran, no to som urobil salto dopredu, salto dozadu. Že salto moltare, či jak sa to povie. Salto moltare. Teraz kúkajte sa, aký double skok skúsim. Počujte tú klasiku. Ja bych byl malej. Až by som sa dostal a bol by som... Si tu iba. Vidíte, a už takto dopadnú ľudia, keď si do niekoho zabrdajú. Science row, myslím. Krásne. Are good smoky. Kúkajte sa! Salto mortale! Woohoo! What the fuck? Double skok! Aj keď som zobril, ale niečo mi tam ukázalo. Takže je to fakt dobré, že nám to tam niečo ukázalo. Ježiš, ale prečo? Bol som robiť salto mortale. Kde to bolo? Kde to bolo inak? No poď ty špakica. Kto vyhral? Špek alebo špekoun? No poď ty. To je hamburgerická, ale už troška schudla, nevšimli ste si. Krásny si čavo, kámo. Či to pridávajú auta, vidíte? Nemajú auta, vieš, takže ho broší. Ale toto si kúpim. Počkaj. Takéto, že Star for the Batman, bitch, oh yeah. Ale nie, srandujem. To nikto nepočul. A toto bude dobré video. Ale nie, srandujem. Podľa mňa, keď sa vám bude páčiť, tak dajte like, no. No, ozaj, to som vám zabudol povedať. Keď si toto video pozrite celé a keď sa vám bude páčiť, tak dajte like, jasné. A potom ešte aj odober, keď sa vám bude páčiť. A proste si zdieľajte toto video, no. Tu to hodíme do vody, lebo tu sa kúka na rabčekov, tak vieš, tak ju tam hodíme. A ty tešíš sa si s ňou, jak vidím. Vidíte? Smrť obidvoch. Aj keď táto neviem, jak zomrela, to fakt neviem, jak zomrela, asi som ju tú babu do nej hodil. Neviem, ja fakt neviem už. Aj túto sú také, tieto sú najlepšie na tie skoky. Vám hovorím. Aj kamarátky utekali. Viete, kamarátky? Povedz, detko, adresu, kde býva Slenderman. Okamžite. Aj keď nebýva nikde, ale čo už. Ale nepovedz. Kde bývaš? Ja neviem. Kde bývaš? Dievať. Povedz. Ja neviem už. Povedz! Ja neviem už. Dobre. Za to si zaslúžiš strelenie po zadku. A zabitie. Starf! No že double skok som chcel dať, ale nešlo to. Kyďte sa. Pábil som ho. Hneď. A čo sa rábajú, ty kokos? Bo by som zvedal, keby sa mu to minulo, čo by robil? To je ninja fruit. Ninja, ty kokos, normálne, že má meč na chrbte a myslí si, že je král. A pritom ho ani nepoužíva. Vidíte? Ty by si nemal radšej ten ninja by radšej nemal používať, vôbec by nemal používať hento, nejaký mečík, ale mal by používať dezodorant. Nemal by používať sprej ten pod pazuchu, lebo fakt.
v poslednej dobe mi povedal, že Ježiš Mária. Jaj, že Justin Bieber bol taký král, úplný a ja som povedal, že fuja, o čo tak smrdíš? No vie, v poslednom čase som tak cvičím, no. Takže radšej by musel používať asi ten sprej. Lebo, aj táto, ne meče, ale sprej. Samuraj mečík. Hajja, komaj hajda, jajda, jajda, no poď. Haj, ty šprd. Aj teba sa to týkalo. Už že? Čo ja to musím urobiť poriadek. Henak nakopne rýchlosť. Tučka. Ja viem, že chceš ďalší šprd s knihami. Ďalší šprd s knihami. Tak tady máš. A ty čo ma strikáš? To čo si dovoluješ? Čo ma strikáš? Tak, tu máš. No, a teda toto nemal. Dobre, ty chceš súboj v rukách? Tak tu toto máš. Teraz si zomri, teraz sa ja budem smiatý kreditkár. Vidíš, že kradne kreditky a už je macher. Už si myslíš, že z neho má... Ty voláš? Mne sa to nejako nezdá. A dostala podobno, že... Uhnite. A radšej by ste mali uhnúť. Ja si zbráňa, idem na nich. Kúkajte sa. Že ich zabijem. Nemám